Nová nástenná svorka, ktorú môžete využiť na rôzne spôsoby a s rôznymi značkami batérií. Na tento účel používame adaptér na ovládanie nášho powershiftera. Takto sem znova zacvaknete batériu a pomocou tejto powerbanky cez USB na prednej strane hore z A a C môžete napájať váš laser. Samotný nástenný držiak má 5/8 a 1/4 závit, samozrejme jemnú reguláciu a po oboch stranách brzdu, aby sa zabránilo jeho poklesu. Na spodnej strane nájdeme 1/4 a 5/8 závit. Takto ho môžete namontovať aj na statívy a má tiež magnet, ktorý môžete sklopiť pre kruhové potrubie, ale samozrejme aj pre rovný povrch. Toto môžete použiť aj na svorku, ktorá je súčasťou balenia, aby ste ho následne upevnili na trám a takto zavesili váš laser, pričom sa dá použiť horizontálne aj vertikálne. Existuje aj možnosť namontovať batériu. Ako vidíte, batériu môžete namontovať na zadnú stranu, ale aj na spodnú stranu. Nástenný držiak je tiež vybavený otvorom na skrutku, aby ste ho mohli zavesiť pomocou klinca.